Pred 20 rokmi zachvátila spoločenská, sexuálna a hudobná revolúcia milióny mladých ľudí na celom svete. Rok 1967 sa zapísal do dejín ako leto lásky, ako rok revolúcie kvetov, bizarného oblečenia a hippies. Predobodom všetkého boli Beatles, najmä ich album Kapela klubu osamelých srdc seržanta Papera, ktorý brali vážne aj tam, kde by to bol málo kto očakával.